V dnešnej časti Start It Up diskusného klubu sa budeme rozprávať s Mišom Satmárim. Ahoj. Príjemný plný večer. Čo keby sme začali nejakým takým dobrým vtipom o Židoch? Oj, teraz si ma zaskočil, lebo ja obvykle beriem za toto peniaze. E, to už je vtip. Tak dostaneme za, za, dostaneme za darmo. To už je vtip, to už je vtip. A, e, vieš ako sa volá... E, Židovský pušťať hudby, hudby? DJ? DJ. <laughs> OK. E, vieš, aký je rozdiel medzi e, židovskou mamou a Rottweilerom? Tak ja, židovská mama je... Ty máš povedať áno a nie. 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 Neviem, hej? Neviem. Rottweiler ťa jedného dňa určite pustí. Aha, OK. Môžete... Okay, Aj okay. Ďalšie. No. Ale poďme trošku na vážnejšie témy. Stretávaš sa s antisemitizmom na Slovensku, teda s nenávisťou voči Židom? Ešte, keď som bol mladší, tak som sa stretával o mnoho viacej. Ale teraz, keďže... Už som není nie, úplne neznáma nie osoba na Slovensku, tak už ten otvorený prejav už si ku mne nedovolia, tak ako kedysi, keď som bol obyčajný študent vysokej školy alebo, alebo na strednej. Tak a to že... zase nikto ťa nepoznal? No však ako... áno, vtedy si dovolili, vtedy si dovolili, teraz už veľmi nie. Teraz nie, ale to niekto ten... ako, ako niekto mohol vedieť, keď si bol na strednej, že si... o, o mne to vedelo sa odjak živa. Ja som sa za to nikdy nehambil, ani som sa nikdy neskrýval, aké hneď po revolúcii. Ja som vlastne sa stal predsedom Československej únie židovskej mládeže a založili sme Chochmes, židovský časopis, takže ja som s tým, s tým vyšiel von. No a vtedy to bolo, ale vždy, vždy to boli iba také pokryky a také akože keci okolo, ale potom s príchodom internetu sa to zintenzívnilo, ale je to taký ten latentný antisemitizmus. Není to to ako to fyzické násilie, je to také akože zloba na internete. O Slovákoch sa hovorí, že sú takí možno ustrachanejší, že si uh, nemajú radi cudzincov, niektorí teda nemajú radi menšiny. Máš, máš pocit, že voči tým židom je to nejaké špecifické alebo dá sa zaradiť tá, ten názor, ako keby to bola každá iná menšina? Židia vždy budú mať toho svojho e, Soroša a vždy budú mať svojich takých, akože ľudí, aj keď nás je tu dva pol, e, vždy Koľko bude... na Slovensku 2000. 2000, no takže a to ja poznám všetkých takmer. E, a vždy proste bude ten jednoduchý človek viniť za svoju, za svoju mizériu, za svoj posratý život niekoho iného a vždy to bude ten Žid, lebo ten Žid ovláda svet, ten Žid e, riadi svet, ten má plány, sedia tí štyri a 5 Židia, ja neviem, koľko sú v tej skupine a, a, a kujú plány. A tak je pravda, že viacerí aj významní svetoví finančníci, kedy si najbohatší človek na svete bol, bol Žid. Ale to nebolo, nebol bohatý, lebo bol žid, lebo proste bol šikovný bol bohatý. To nie, nie... A, je tam nejaká korelácia medzi tým, že, ja neviem, židia vedia lepšie zarábať peniaze, alebo ja neviem? Čo keby som vedel zarábať peniaze, tak nedávam ti tento rozhovor dará, vieš. No, e, nie je to o to, tom, je to taký starý... Budeme na konci predávať lístky. Je to taký Starý stereotyp, ktorý dávno, dávno neplatí. Ako keď si pozrieš podľa Forbesu 100 najbohatších, židov, 100 najbohatších ľudí na svete... Vidíš, ty už si myslíš, že iba Židia sú tak, bohatí. Nie je, tam, nie je tam viacej Židov ako nežidov. Dobre, a prečo napríklad uh, nositelia Nobelovej ceny, koľko je Židov, do 20 miliónov na celom svete? Môže byť. A no, obrovské no. množstvo nositeľov to Nobelových pramení, cien. To pramení už uh, hlboko, hlboko z histórie, lebo však antisemitizmus je, je tak starý, jak, jak celý svet. Tak plus, uh, stáročia dozadu Židia nesmeli vlastniť pôdu. Udekoľvek v Európe nesmeli vlastniť pôdu, ostávali iba m, pozície, ktoré mohli vykonávať a to bolo štúdium. Štúdium, čiže študovali právo, študovali medicínu a tým, že nemohli vlastniť nehnuteľnosti a, a polia a zemne, a či polnohospodárstvo, nemohli tieto veci robiť, čo vlastne aj vrátane, vrat, to, to bol hlavný zdroj príjmov v minulých storočiach. Takže venovali sa štúdiu a, a, tým, že boli vždy ostrakizovaní a tým, že boli posúvaní vždy na kraj spoločnosti, tak každý mal niekde v sebe to, že ja chcem byť v niečom najlepší. A niekde v génoch to nám zostalo dodnes. ty si v čom najlepší? Ja som najlepší stand-up komik na svete. V slovenskom. V slovenskom svete. Tak. Ok, väčšinou by to chcelo nejaké čísla, ale... Čísla nie sú. To je proste tak. Ber to ako fakt. Lebo to Soroš povedal, hej? Je to tak, ako, tak nie, ak nie som najlepší, som v prvej trojke najlepších stand-up komikov. A aj keď ako, to, to som žartoval samozrejme, e, lebo to nie, my nie sme konkurencia. Každý má svoje, svojich fanúšikov, svoj typ humoru, ktorý sa mu páči, ale tak ako stále nad tým vyčnievam. Čo robíš Žida Židom? Žida Židom? Dajme tomu. Neviem, viem, že tam Jedna vec je, čas je náboženstvo, druhá čas je teda tá národnosť. Ono to je taká, to je akože rečnícka otázka, ktorú ja si kladiem stále. Akože, Sa pýtaš sám, či ty, áno, ty, ty si... Áno, som, ty som si dobrý aj. Žid, som správny Žid. Žid, čo má robí to, že malo by to byť aspoň sa snažiť nejakým spôsobom dodržiavať tých 10 božích prikázaní, lebo to je ten základ všetkého. A keď sa aspoň priblížim k nadpolovičnej väčšine, tak už je to dobré. Ale akože, do, akože dobrý, dobrý žid je rovná sa ekvivalent dobrý človek, slušný človek, tolerantný človek a tie veci okolo, ktoré nás robia naozaj humanistami. No, Takže Ta, môže byť žid aj Boris Kolár, ktorý hovoril, že jeho... áno, mne to tiež on hovoril kedysi. Ja, nikto nemôže za svojich rodičov, ale ani nikto evidentne za svoje deti, tak ako... Bohužiaľ, v tomto prípade, na mňa robí veľmi dobrú reklamu, že má údajne predkov. židov. Čím sa vlastne líši taký váš bežný život? Možno od za na začiatku je tá obriezka, ale potom, ako to ide ďalej, žijete nejakým spôsobom inak, možno viac družne v rámci tej komunity, alebo... Čím sa reálne odlišujete? Od... Ja si nemyslím, že sa odlišujeme. Sme, ako máme, ten, to už dávno, že máme ten dar, že vieme rozpoznať iného žida už na 100 metrov. A, a ja ako, či... ako? No, je to taký šiestý zmysel. Nie je to taký... také, že ja neviem, veľký nos alebo tak? Nie nie, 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 nie. Nejaký, peký, nejaký š... vlastne, keď má klobúk a tie pudrlinky, tak to dokáže. Ale tých je, tých je 10% na celom svete. Týchto ortodoxných židov s tými klobúkmi, pajsami a v čiernom a brady a tak. E, ale e, čo mňa robí židom, to je vlastne to isté podobné, čo som odpovedal na, ten, na tú predchádzajúcu otázku. Čiže keď to budeš strihať, musí to ísť spolu. E, že vstanem ráno, nie že sa pozriem na seba a, že, a pozriem sa a stále som žid. Nie, je to o tom, že... E, ako nemám to niekde v hlave. Stále, že teraz ako, chovaj sa. Ako, že je, je to tá, my hovoríme, je taký výraz na to, e, starý e, nemecko-jidiš, e, kinderstube sa to volá. A kinderstube to je niečo, čo je nejaká taká vlastnosť, e, je to takéto vzdelanie, čo ti dajú rodičia a podľa toho sa chováš celý život. Že, že, že otvoríš žene dvere, keď ide. Že, že... Toto židia teda robia takmer všetci, hej? Hej, áno, áno. Je to, tá Kinder to tam musí byť. Áno. To je to, čo dostávaš od rodičov. Tak som ti povedal ten vtip na začiatku, to platí. Lebo židovská mama to je niečo, z toho si nechceš pohnevať. Lebo... A vy vlastne dedíte po materskej línii, aj a... vlastne, keď sa niekto chce stať židom, tak musí byť matka židom. No vtedy je židom automaticky. To sa nemusí stať. Ale áno, v judaizme je najdôležitejšia matka. Nie je to ako v kresťanstve alebo v nejakej tolerancii, že chlap je ten dôvod najdôležitejší. Prečo? Lebo matka je tá. Lebo tak to je. Lebo mama je najdôležitejší, mama je ten, ten krk, mama je ten, čo drží to celé. Ale čiže aj v, rámci halachy, ten toho židovského zákona o, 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 tom, kto je žid a kto nie je žid, je mama dôležitá. Foter nikoho nezaujíma. Zaujímavé. Spomínal si tých religióznych židov, teda ktorých je 10%. A paradoxne tí najreligióznejší židia, neuznávajú štát Izrael. Áno. Nie všetci, samozrejme, však ako milióny žije v Izraeli, ale e, sú to z okolností, ako e, napríklad odnož, ktorá si hovorí Satmar, e, žijú v Brooklyne. A, nev... A ti niečo? Nev... Že používajú ochrannú známku? Asi e, Neplatia, alebo oni naozaj, sú, ty naozaj nie si dobrý žiť. Nie, oni sú hlavne chudobní. Ani, oni, oni ani anglicky nevedia, oni, to je, to je tako, to je, oni sa stále rozprávajú medzi sebou Jidíš, a oni totiž tvrdia, že Izrael nebol postavený na, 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 na náboženskom základe, že je to svetský štát a preto nemá právo existovať. Čiže boli prípady, že títo ľudia z toho Brooklynu dokonca podplácali palestinských teroristov, aby robili sabotážne akcie. Ako ty, ako ty vnímaš celkovo tento konflikt? Ako vidíš tam niekde nejaký priestor, zmier, Prípadne je niečo také, čo aj tá izraelsko, teda tá židovská strana v Izraeli robí podľa teba zle? Vidíme to teraz napríklad, že Izrael podpísal mierové dohody a obnovil diplomatické, diplomatické styky s Emirátmi, s Bahrajnom a pridávajú sa ďalšie krajiny. To znamená, že aj ten arabský svet pochopil, že... Proste ten Izrael tam bude. Či sa im to páči alebo nie, ten Izrael nezmizne a ne, nepôjde, nebude zahnaný do mora, ako to bol ich cieľom dlhé desaťročia. A pochopili, že teda lepšie sa s ním kamošiť a byť v dobrom kontakte a mať dobré styky, a, lebo proste je to prirodzené a normálne. Čiže ono sa to dá. Len e, pri tých palestínčanoch je to, oni sú, e, oni sú v podstate chudáci, lebo na nich sere celý svet. Ako, používajú ich, akože to sú tí utlačení, ale reálne e, Jordánci s nimi nechcú nič mať, Egyptiania nechcú s nimi nič mať, e, nikto. A oni sa aj teraz veľmi hnievajú, že Izrael podpísal mierové dohody s, s, s Emirátmi, čo je akože bohatý arabský štát, islamský. A, a nepáči sa im to, ale aj oni sa budú s tým musieť zmieriť, že proste s tým Izraelom budú žiť vedľa seba. A, a ja ti garantujem, že 99 Izraelčanov chce mier, lebo komu sa chce ísť raz do mesiaca do Krytov a schovávať sa. Stačí korona, a ne, ako ešte toto. Tam ide aj napríklad o to, že um, západný breh Jordánu, to malo byť teda to palestinské územie, a neustále sa tam a, a, nasťahovávajú teda tí židovskí osadníci, vytvárajú si tam nejaké svoje domy alebo zhluky domov, také tie komunity. Je podľa teba toto správne alebo neprispieva to ďalej k eskalácii toho, toho napätia? Ono to nie je niečo, čo... Ako, tá, tá, tá pôda, na ktorej to sa stáva. Osadníci je veľmi zlý názov. Ja som to preložil no, z toho Ale ona, tá pôda je, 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 patrí Židom. Ono ako Izraelčan Žid nemá problém predať Arabovi, palestínčanovi pôdu. Lenže keď palestínčan predá... Izraelčanovi pôdu, v najlepšom prípade mu hrozí len basa. A tá pôda je oficiálne kúpená. To nie je niečo, čo si proste patrí to niekomu a ja to zoberiem a postavím si tam dom. Nie. A hlavne akože prečo by som si nemohol kúpiť pôdu, kde chcem pre Boha? Však ty si tiež kúpiš pôdu, kde chceš a postaviť, čo chceš. To nie je niečo, že je na... Prečo by som si nemohol postaviť dom v Maďarsku pre Boha? Lebo môžem. A oni to tiež tak tak robia. Plus ako sú tam ešte historické dokumenty a historické, ako boli niekoľko vojen, kedy všetky arabské krajiny proste napadli Izrael a on tie vojny vyhral a potom anektoval časti územia. E, však aj celý Sinaj. Le, lebo proste chce byť kamoš s Egyptom, tak im to vrátil. Golánskej vyšiny. Golanské vyšiny sa nemôžu vrátiť, lebo... Keby bola Sýria demokratická a, a, a krásna krajina, bez problémov, Izrael by to vrátil. Len to je tak strategické pásmo. A dokým bude Sýrii, to, čo sa deje, to neexistuje. Že? Ale jedného dňa aj Golánskej vyšiny sa vrátia Sýrii. Čiže e, nie je to tak, že by tam na nezákonnom mieste ja si postavím dom. Nie je to tak. OK. Obraťme trošičku list z týchto vážnych tém. Minulo sme hovorili o tom, že Danko je jediný, kto robí politickú satíru na Slovensku. A kto bude robiť teraz? Ale ináč, aj som ti tu spomínal, že som dneska išiel sem na tento rozhovor a policajti po nábreží hneď vedľa Slovenskej národnej galérie zastavili Bielý Mustang. Čo Bielý Mustang? A Mustang je môj celoživotný sen mať Mustang. A, a kúkam sa, že kto to tam je a Danko. Ty, dostajú, na ňa, ty máš na ňoho neuveriteľné šťastie. No. Naposledy, čo sa stalo... E, Vy ste boli spolu aj na raňajkách, nie? Prebože, ho nikdy som s Nie, on mi telefonoval. Ja aj telefonoval, prepáč, On on telefono. rád pozýva zase niekoho na raňajk, On ja ma chcel mysl, pozvať a vysvetliť chcel. mi všetky tie veci a, a, a prečo on robí a ako to robí, aby som si z neho už nerobil srandu a, a nehovoril na ňo neho škaredé veci. Napríklad aj to, čo som povedal, že nekopem do politických mŕtvol. E, tak mi on mi vtedy volal, že prečo také hovorím? Veď on toľko dobre ho urobil, aj pre vás, Židov. Tak e, som odmietol tie raňajky a, ale teraz, e, ja som ešte, ja som úplne... Vidíš, zase si odmietol raňajky zadarmo. No ale, no áno, tak vidíš, no. Ty sa naozaj... Ja nereňajkujem, sam... to je problém, ja nereňajkujem, ja sa budem o 11 a ja nereňajkujem, ale, e, až obed o 3. Ale teraz, teraz ako, ja neviem ani teraz, kto taký je, že by naozaj stál za to, že... E, Robí sa z, tý, z tejto garnitúry horšie sranda ako z tej predtým? Nie, rovnako blbí, jak tí, čo boli. Ešte možno aj, ako ešte možná aj ľahšie, lebo proste ten Fico to bol ako prešpekulovaný hajzel a, a, a vedel presne, čo robí a všetko mal aj pán B, Toto, toto je ako, neviem, ja neviem, toto je... Ani, ani to neviem popísať. E, aj, aj som to hovoril niekde minule, že e, aj však na tej korone to vidí, že my žijeme v nejakých dvojtýždenných intervaloch stále, že vláda niečo povie a, a, a potom nám povie, že počkajme dva týždne, až sa ľudia vrátia z dovoleniek, zistíme, že čo sa stane. Počkajme dva týždne, až deti budú chodiť dva týždne do školy, do školky a potom zistíme, čo bude. Tako teraz sa ti to nezdá ako vtipné, čo, čo hovorím, ale počkaj si dva týždne. Ako vidíš, že to dopadne s touto vládou? E, máš v nich ešte nádej, že teda splnia to, čo, čo slubovali, alebo alebo to dopadne tak, ako vždy. Ešte teraz je úplne že, e, tak špecifická situácia vďaka tomu covidu, že e, ja sa obávam, že to práve že nedopadne dobre, lebo oni idú naozaj pokus, mil a vôbec bez žiadnej koncepcie. A to ešte teraz hovorím o, o opatreniach, ale tu je ešte na stole sú stále tie miliardy z Európskej únie, ktoré e, na, majú prísť nám na pomoc. A ja vidím, že tu není vôbec žiadna legislatíva, jak to rozdeliť, kde to rozdeliť a z toho môže byť jeden enormný prúser ešte. A... Tak prúser z hľadiska toho, že to nepomôže tam, kde malo? Ja, ja si myslím, Alebo z vlastne... hľadiska no, no, no nepomôže tam, kde malo, plus e, to nepomôže nikde a nám to celé zoberú. A ešte s nejakými ďalšími, ako sankciami za to, lebo ja to vidím, že tu na, e, e, sú akože väčšina, 90% ministrov, to sú diletanti, ktorí netušia, čo majú robiť a čo, a jedna vec, že možno nekradnú, možno, ale... A uh, neviem, či čo je horšie, kradnúť a spravovať štát dobre, alebo nekradnúť. A... Vidíš z toho nejakú cestu von? Ja patrím medzi tých ľudí, ktorí e, verejne priznajú, že nemajú na všetko názor. A toto je presne jeden z tých, z, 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 z tých vecí, že ja fakt neviem. Ja fakt neviem... E, ani sám, jak z toho von, a neviem, e, najhoršie, že nemôžem sa ani spoláhnuť na tých ľudí, ktorí sú v exekutíve a, a mal by som sa na nich spoláhnuť, že oni budú vedieť. E, si zoberme napríklad toho, toho Krčmeryho, hej, ktorý, akože, strašne e, pekne hovoril a ľudia mu verili, že povedal, že to v lete zmizne. E, mýlil sa, mýlil sa, ale ja stále dúfam, že mal pravdu. OK. Pýtal som sa ťa dneska veľa vecí, ale ako každý host, Máš aj ty možnosť na záver povedať čokoľvek, čo uznáš za na túto kameru. Á, no, hovorí sa, hovorí sa, že e, deň bez smiechu je premárnený deň. E, povedal to, vieš kto? Povedal to Charlie Chaplin. Charlie Chaplin povedal, deň bez smiechu je Stratený deň. A to je genius, lebo vlastne je to pravda. A chápem, prečo to aj povedal, lebo on si tým smiechom zarábal milióny. Ale, ale to je ako keby Boris Kolár povedal, že deň bez vyšúkania je stratený deň. Ale, ale preto je dôležité, aj, aj keď nám čísla rastú a keď je to celé naprosto, nesmieme sa prestať smiať. A, a, lebo je to dôležité a preto aj my ako silné reči a fungujeme ďalej, a pokiaľ teda v rámci bezpečnosti sa to dá, vystupujeme a chodíme po celom Slovensku. A samozrejme dávame a dbáme na, na hygienu a na bezpečnosť, nosíme rúška. Je to ťažké, lebo neviem, kto sa smej, neviem. Nesmiete sa príliš, potom je to vlhké a potom sťak do šťaty, ale, ale budeme chodiť aj naďalej medzi vás, lebo je to dôležité, aby sme roznášali humor a smiech, takže nebojte sa prísť silné reči. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem.